ďalšom vystúpení, konkrétne v poradí 8, ako som vravela, sa vám predstaví Teodor Kybala za okres Levoča a zaspieva vám piesne Keď som bol, čie sú to kone, za sprievodu pedagogičky Kataríny Sanitlíkovej a hudobného sprievodu Mikuláša Demočka. Súťažiacej s číslom 6 a Amálii Bomikalovej zo základnej školy Gašpara Hajná z okresu Levoča. Predstaví sa vám piesňami Oddám, še neoddám a Teče voda teče pod vedením magisterky Marcely Kuzárovej a za hudobného sprievodu Mikuláša Demočka.